Čaute lidičky, dnes budem hrať zase Free the Facility. Ak ste nevideli, tak som dostal nové gate. Halo, kde je niekto? Ja som tu jediný. Tu neexistuje single player, že? Aha, dobre. Tak proste to vyberem Ak to ja nebudem, tak ja to mám hneď proste 100%. Tam je žiadna cesta, že to ja nebudem. Žiadna. Ja to proste budem. Žiadna šanca v živote, že by som bol zlý. Že by som bol zlý. Ja si toto kúpim, vyzerá to dobre. Pre mňa. Počkaj, nie toto. Toto je proste klasický. Kamo, toto vyzerá ako keď sa nejaký glitch stal. Počkaj, je tu aj také blank. To tu je také. Nemám dosť, ale. Letisko! Viete, že vyberiem vždy originálnu mapu letisko Airport. Stále som nestratil moju lásku pre Airport. Ale mám rád Facility 0 už viacej. Ale stále som nestratil moju lásku pre túto mapu. Ja ju stále mám rád. Ale mám proste Facility 0 viacej rád, lebo je tam viacej miesta na trikovanie. Aha, 17%. Aha, tak 17% bolo dosť pre mňa. Lebo to nie som ani. Ja sa teším vytrikovať niekoho, ak aj dokážem. Ja si verím sebe. Však má menší level ako ja, prosím. Kamo, ja proste pravím, že môžem aspoň 2 razy Skoro som bol v prdeli. Ja tu počujem chodenie. Haló, môže mi niekto pomôcť s týmto počítačom? Dobre, tak tu nikto není potom. Si budem proste pokračovať. Ja vyzerám dobre v tom kladivu. S tým kladivom. Neviem, čo si dám. Nechám si to. Vyzerá to dobre pre mňa. Ako nie sú Vianoce, ale proste to dobre. Páči sa mi to. Tak si nechám túto dvojičku. Jeden bol chytený, no tak ťa zachránim potom, keď už toto dorobím. Aha, on kempuje. Vyzerá to ako, že kempoval na sekundu. Ja hádam nekempuje. A kempuje, tak som v prdeli. Takže idem zachrániť tohoto. On kempuje. Nejak ma dostal, som bol za ním. Nechápem. Týmek! Haló! Počkaj, on je možno ako ja niekedy ho ani nebuchnem. No skvelé. Není tu zamrzovacie miesto. No a ty umreš. No! Skvelé! Je to jedine na tohoto jedného, čo to je Hamza Gamma, to je ten týmer? To je ten týmer. Je to iba na ten výheru. Hej, ty vyhadúdelade dodor, poď ma zachrániť. Týmerovia! Ale ja vás rozbijem ďalšie kolo. Ak budem zlý, ja vám... Veľmi smiešné, idiot. Kamo, prosím, iba stlač Ečko. Prosím, ja budem najšťastnejší chlap, keď stlačíš len E. Kamo, poď už ty Ty vieš, že ja neumieram.
Ha, ha, ha. Teraz to je jedine na ten... Aha, tak on umrel, tak... OK. Hneď, pozrite si tieto mená, hneď chodte spamovať, alebo hocičo, chodte hneď robiť zle týmto dvom účtom. Hamza Gamal 321 a Nour Game 29. Urobte im najhorší život v živote, čo mali. On sa ešte aj pomýlil na E dance. Ani ho nevieš dať na lano, reálne ty len míňaš čas, aby on stál hore. No zamrzni ho, no skvelé, Timer, skvelá práca. Ja budem šťastný, ak budem obidvojo. Budem šťastný, ak budem zlý alebo dobrý. Proste si prajem, že tento Hamza Gamal Kakandel 321 sračko idiot bude zlý. Kama pošlem všetkých fanúšcov. Teraz. Chodte na ňoho. Chodte na Hamza Kakandel idiot debil a chodte na Nour Game sračka žiadnu matku nemá. Kamo, ja som si mal priniesť nejakého kamoša, ja toto nemôžem sám urobiť, ale ako niekedy musím byť sám. Ako niekedy to aj dokážem dostať z prostých tímerov. Ich vytrikujem a oni sa poserú, alebo im utečiem. Je čas pre mňa byť zlý. Hehehehe. Jo, je to ten Hamza Kakandel idiot debil. Teraz idem mu vytrikovať život. Kde je? Otvorím si dvierka, lebo prečo nie? Som profík, tak si otváraj dvere pre miesto, kde môžeš trikovať. Aha, počítač! Hádam, to není Timer. Ak to je Timer, tak som v prdeli. Fuck. Prepáčte. Trošku nadávam aj. Bye bye. Prvý plán. Pôjdem pod neho, keď on otvorí dvere. Druhý plán. Preskočím cez neho od toho stola. Fuck. Prosím, nech ma neuvidí. Čo tu mu on robí? Som ho vytrikoval. Ja si myslím, že ma ani nevidel, on bol slepý. Ne, on chytil jedného, idem pre neho, nie teraz. Potrebujem teammateov. Prosím. O koko. Čus. Choď! Reálne! Ja som mohol ísť, ale mi to stále neklikalo. Pozri, videli ste ma? Stlačil som 2TV ako nejaký robot, som robil autoklik úplne. Ak budeš sa mňou tancovať, ty fucker. Ak budeš
Ty tu netancuj. Ak tu budeš tancovať, ja ti rozbijem tvojho teammatea úplného. Dobre, fuck you. Ty by si mal byť level, neviem, minus 95. Ne, a je to jej chyba, lebo ma nemôže ani dostať táto... Ona ma nemôže ani dostať, prečo som ju ja dostal? Ty tu len otváraš dvere, nevidíš tam okno, ty kokotina. Ježiši. Fuck you, absolútne fuck you. Nevieš ma ani Čo tu len otváraš dvere? Je tam otvorené okno normálne. Vieš, ja ťa nezachránim ďalšie kolo. Ja ťa úplne zabijem, keď budem zlý. Úplne, zabijem ťa. Ratatouille ťa urobím. Ani tento idiot sprostý s gulatými očami, ako neviem, nejaký valec ma nemôže zachrániť. On vyzerá ako nejaký idiot, však úplne z nejakého seriálu. Prečo ideš pri nich? Oni tímujú, tento hnedý, toto hovno tímuje s tebou. Prečo si bol pri nemu? Bože. Aspoň ho skús vytrikovať, ako aspoň raz. Nemusíš len utekať ďalej. Raz. Choď preto. Tak, aspoň ju zachráň. Zachráň ho, choď. No ty si ale bojko. Reálne? Ty si reálne Vieš čo, ona to potrebuje, lebo ma ani nezachránila. Potrebuje to, absolútne. Ty by si ani nemal vyhrať, ty blbý valec, černoško, blbko. Ty reálne chceš sa smiať, že Lomeno dáte. Ani to nevieš napísať, takže zadrž si tvoje nechutné, štiplavé, mimozenské ústa. Prestan tu skúšať napísať lomeno dance, lebo nemáš ani správnu klávesnicu a musí to byť lomeno dance, ty lomeno dance. My nežijeme v nejakej Antarktíde, kde hovoríme lomeno dance. Ty si ho vytrikoval! Jo, kamo, poď, ty si legend, ty si legenda. Ty si legendárny. Si vytrikoval tých fuckerov. Kamo, ty si ho ani nevidel, vieš čo? Vyrieším si toto, ja proste urobím príbeh. Baba.